Ahojte, vítajte opäť na zrkadielku. Dnešné video bude po dlhšej dobe opäť líčiace video a bude to líčenie, ktoré som najčastejšie používala na dovolenke. Nič zložité, pomerne jednoduché, na deň som naozaj nerobila nič komplikované, len som tak nejak trochu vylepšila svoju tvár. Dôležité bolo, aby to pôsobilo prirodzene, pekne, aby to naozaj vydržalo, pretože sme mali naozaj teplo. A druhá dôležitá vec bola, že som potrebovala tú pleť naozaj dobre chrániť, pretože bolo úžasne slnečno celý čas. Aj keď to na mne nevidíte, ale ja som opálená. Takže cez deň to bolo veľmi jednoduché a večer som to vždy trochu nejak upgradela buď očným tieňom alebo rúžom, podľa toho, čo som mala náladu. Úplne prvý krok v líčení na dovolenke je vždy ochranný faktor a teraz som používala La Roche-Posay Atelios XL, ktorý má ochranný faktor 50. A toto je taký veľmi ľahký fluid, ktorý sa veľmi dobre znáša s make-upom, takže super. Toto sa veľmi ľahko nanáša, je to pomerne tekuté, mi to teraz kveclo. A na tvár toho potrebujete naozaj dosť, aby ste naniesli dobrú ochrannú vrstvu. Napriek tomu, že sa dobre znáša s make-upom, tak som zvykla počkať takých 10 minút, kým sa naozaj dobre vpil. Aj keď som teda na dovolenke spala dostatočne a v poslednej dobe používam naozaj dobrý očný krém, takže tie kruhy pod očami sú dosť dobre neutralizované, tak stále mám rada to očné okolie rozjasnené a môj nový prírastok, úplne perfektný rozjasňujúci korektor pod oči od Becca, toto je Under Eye Brightening Corrector a toto je asi najlepší korektor, taký ten broskyňový, aký som doteraz mala, je neuveriteľne rozjasňujúci. Ľahko sa s ním pracuje a vyzerá naozaj super. Sa nevysušuje, neusádza sa vo vrázkach, krásne drží, rozjasňuje, úplne geniálne. No a ako make-up som tiež používala novinku pre mňa od Becky, toto je Aqua Luminous Perfecting Foundation. Mala som so sebou aj rezervný, odskúšaný make-up, ktorý som vedela, že funguje, pretože toto som mala naozaj že nové, to mi prišlo 3-4 dní predtým, ako sme odchádzali, takže som si pre istotu zobrala niečo, o čom som vedela, že funguje. Ale chcela som to vyskúšať aj v tom teple, aj v takých náročnejších podmienkach. A toto je rozjasňujúci make-up, veľmi ľahký hydratačný make-up. Ja ho mám v odtieni porcelain, čo je najsvetlejší odtieň a na to, aby som mohla nosiť tento odtieň, sa musím trochu opáliť. Neviem, v ktorej galaxii je toto porcelain. Evidentne Becca žije na nejakej inej planete ako všetky baby, ktoré potrebujú odtieň porcelain. Bola som na dovolenke, trochu som sa opálila, takže to bolo v pohode. A toto je veľmi vtipný make-up. Inak to takto otvoríte, vyskočí ten tuplík, ten stlačíte, vtedy sa natiahne ten make-up do pipetky a vlastne z tej pipetky ho nanášate. Dosť nepraktické. Párkrát som sa tým celkom slušne okveckala, ale inak je ten make-up úplne úžasný. Podľa mňa, ešte keby mali naozaj porcelain odtieň, tak by to bolo úplne dokonalé. Stačí ho trošku. Mne sa najviac osvedčilo ho rozotierať štecom. Prstami mi to až tak veľmi nešlo. Nebolo to také dobré. Možno aj preto, že som potom nanášala krém na opaľovanie, ktorý je predsa len trochu hutnejší. Takže tým štecom je to naozaj najideálnejšie. Neskúšala som to ešte s húbkou. Tento make-up nemá nejaké vysoké krytie, skôr je to také stredné, ľahké krytie, ale robí krásnu, rozžiarenú, úplne že šťavnatú pleť, podľa mňa absolútne ideálne na leto. Našťastie sa moja pleť celý čas správala veľmi vzorne napriek tomu množstvu koláčov a zmrzliny, čo som požrala, takže nebolo veľmi treba nejak extra niečo zakrývať, ale trochu som vždy dala ešte môjho obľúbeného Bourjois Radiance Reveal pod oči. A túto nadperu, lebo predsa len mi trochu vyskočila tá pigmentová škvrna a trochu na bradu, kde potrebujem trochu vyššie krytie. A naozaj len veľmi, veľmi malú trochu a zapracovala som to štecom. A toto celé som ešte vždy veľmi zľahka zapudrovala, čím iným ako môjim najobľúbenejším Hourglass Diffuse Light, ktorý inak to cestovanie neznášal veľmi dobre a trochu sa rozmrvil. Zapudrovala som teda hlavne miesta, ktoré chcem, aby naozaj dobre držali. S čelom som sa napríklad nejak extra netrápila. No a potom klasika na obočie Gauche Defining Brow Gel. Napriek tomu, že som si brala niekoľko linceniek aj bronzre, tak najviac som používala môj momentálne najobľúbenejší bronzer od Bobbi Brown v odtieni Antigua. To je vlastne Illuminating Bronzing Powder a nie je to úplne bronzer, je to jemne ružové. Úplne ideálne pre môj odtieň pleti, naozaj krásna farba. A to mi vlastne nahradilo aj licenku, lebo to má taký ten správne namixovaný odtieň, niečo medzi ružovou a opáleným tónom mojej pokožky. Som chcela naozaj také svieže a šťavnaté líčenie.
chcela som, aby to pôsobilo sviežo celý deň, aj keď vyšla tam neviem aký kopec niekam a spotím sa maximálne, ale chcela som, aby to pôsobilo proste sviežo. Tak som vždy použila highlighter, a to ten môj obľúbený od Hourglass Incandescent Strobe Light. A veľmi som ním nešetrila. Nie, že by som to nejak preháňala, ale použila som ho celkom dosť. No a keď som mala takto hotovú takmer celú tvár, tak som to ešte zafixovala fixačným sprayom, a toto je Urban Decay All Nighter Makeup Setting Spray. Long lasting. A toto je už moja druhá fľaška. Ja som si prvú kúpila minulý rok kvôli svadbe, na ktorú som išla. Nejak som to potom veľmi nepoužívala, lebo cez bežný normálny deň nepotrebujem, aby mi nejak extrémne dlho vydržal ten make-up. A teraz najhar som to znova vytiahla, vykutrala zo zásuvky, lebo som potrebovala niektoré dni, aby mi naozaj celý deň vydržal make-up, a zistila som, že to fakt super funguje. Takže som si bola kúpiť aj novú fľašku na dovolenku. A toto je vlastne sprej, ktorý si nastrikáte na tvár, ale naozaj to predĺží životnosť toho make-upu. Vždy to nanášam pred líčením očí, lebo mi to zvykne rozmazať maskaru, preto je to dosť vlhké. A vždy to nechám pekne zaschnúť, aspoň 5 minút. No a to by bolo takmer hotové. Na deň som ešte použila samozrejme maskaru a zo sebou som mala túto od DHC alebo DHC, neviem ako sa to presne číta, a toto je Double Protection maskara. A toto je maskara s tube technológiou, je čierna a naozaj skvele drží. Je to teda ten typ maskary, ktorý vám obalí riasy, nezafarbí ich, a na odličovanie stačí voda, a vlastne vám potom z tých rias odpadávajú také kúsky silikónu alebo čo to je. Vyzerá to desivo, ale nie je to desivé. Skvele to funguje, neotláča sa, takže úplne ideálne do náročných podmienok. Nerobí síce žiadne super dramatické tie riasy, ale pekne ich zvýrazní a hlavne drží, čo bolo pre mňa to dôležité, aby som nemusela riešiť každú pol hodinu, či náhodou nemám rozmazanú maskaru. No a potom ešte na pery, na bežný deň som používala len môj super obľúbený balzamo lesk od Joyer Essential Lip Enhancer, čo je naozaj pekný, prírodzený balzam, ktorý skvele, naozaj skvele hydratuje pery. Čiže toto by bolo moje líčenie na deň, ktoré bez problémov vydržalo až do večera. Večer bolo treba trošku malých oprav, ale väčšinou mi stačila len veľmi malá trocha korektoru a bolo to OK. A občas, keď sa mi večer chcelo, tak som to líčenie trochu upgradela. Buď som použila rúž, alebo najčastejšie som použila očný tieň. A najviac som siahala po tomto od Kiko Milano. A toto je očný tieň v takej tej ceruske, alebo čo to je. To je Long Lasting Stick v odtieni 05, čo by malo byť Rossy Brown, ak sa nemýlim. A toto je dosť trblietavé, normálne po takýchto trblietavých odtieňoch nesiaham, ale je to naozaj krásna farba na leto. A veľmi ľahko sa nanáša a veľmi ľahko sa s ňou pracuje, takže naniesť toto na večer bolo to najmenej. Vôbec som sa s tým nejak nepárala. Proste som to capla na celé viečko. A trošku som naniesla na spodné viečko. Takže to by bolo moje dovolenkové líčenie. Ak sa vám video páčilo, určite nezabudnite dať like, prípadne kliknite odber tu, alebo ak chcete vidieť ďalšie líčiace videá, kliknite sem. Ja vám ďakujem za pozornosť a vidíme sa čoskoro. Čau, čau!